má za sebou množstvo skúseností. No a tu robia chybu teraz Žilinčania v rozohrávke a práve Erik Pačinda posielal dobrý pas do pokutového územia. Prvý zákrok. Na opačnej strane možnosť na rýchly protiútok. Henry Addo pri lopte. Stále áno, Addo skúša to individuálne. Dostal loptu do pokutového územia. Dominik Schneider. Stále Dominik Schneider vylepšil si pozíciu a dobrá strela. Dominik Schneider. A teraz sa otvára priestor pre Vladimíra Trabalíka a je to gól. 33. minúta. Košice budú musieť zareagovať. Samozrejme skúsenosti na to majú. A možnosť na vyrovnanie. 35. minúta. Pačinda. A strela z diaľky. Zákrok brankára Samuela Belaníka. Piatý rohový kop Košičanov. Možnosť na vyrovnanie. Ani na dvakrát sa to nepodarilo. Jakubekovi ešte. Peter Varga teraz zabojoval o loptu. Ešte musí za ňou šprintovať. David Galovič. Skúša to z veľkej diaľky Trabalík. Dobrý center do pokutového územia a je vyrovnané 1-1 v 42. minúte. Miloš Lačný. Stojčevský to skúšal kolmo dopredu. Henry Addo sa dostal k lopte. To bola možnosť na 2-1. Strata Žiliny, možnosť na rýchly protiútok pre Košice. Loptu ťahá Valmír Nafiu. Vpravo Erik Pačinda. Košice už sú v pokutovom území. Pačinda mal šancu. Do stredu, kde je Erik Pačinda. Košičania pri lopte a zákrok si pripisuje brankár Samuel Belani. Kombinácia Žilinčanov Dominik Schneider. Schneiderov strelecký pokus a gól. 2-1 pre MŠK Žilina B. Pačindov pokus zblokoval Múr. Peť košický kapitán tentoraz centruje Liner. Šanca. Pád na zem v pokutovom území a penalta. Ivan Mensah. Loptu na bielý boci postavil Erik Pačinda. A ten s prehľadom premieňa penaltu. 2-2 od 67. minúty. A Liner, ktorý skúšal teraz pozorno. Andrej Stojčevský. Na Mensah. Dobrá prihrávka. Žilinčania už sú v pokutovom území. To bola možnosť. Máte teda možnosť. Priamy kop. Dobrý center a aj zakončenie. A možnosť na gól. 86. minúta. Hráčmi. Lojkom Esombom a Jamesom Diongom. A teraz to bola dobrá strela, po ktorej sa musel vyťahnuť. A Košičania sa musia brániť, pretože lopta je pred ich pokutovým územím. Samuel Kopásek skúšal strelu, ktorá bola zblokovaná, iba tesne minula pravú žrť.